Dobre, tak vítajte v Baťa Pointe. Baťa Point je spoločný projekt mesta Partizánske občianskeho združenia Fabrika umenia. Fabrika umenia prevádzkuje tento Baťa Point, takže keď sa prídete v otváracích hodinách, ktoré sú v útorok až piatok od 10. do 5. tak tu nájdete otvorený tento poldomček, kde sa snažíme ukazovať históriu mesta, partizánske, predtým baťovany a hovoriť o hodnotách, ktoré nám firma Baťa tu v Partizánskom zanechala a ktoré teraz tak nanovo objavujeme a snažíme sa nejakým spôsobom učiť, aké sú to veľké hodnoty a budovať na nich turistický ruch a byť hrdý na naše mesto, pretože máme tu byť na čo hrdí. Dobrý deň, chcela by som sa spýtať jednu otázku. Prečo by sa podľa vás mali podporovať mladí ľudia v Partizánskom? Je dôležité podporovať mladých ľudí všeobecne, pretože od nich záleží naša budúcnosť. Mladí sú tí, ktorí budú tvoriť naše mesto ďalej a keď im dáme priestor rásť a keď budeme podporovať ich talenty, tak tým môžeme zaručiť aj to, že aj Partizánske, aj náš región sa bude stávať lepším miestom. Prečo by podľa vás je dôležité podporovať mladých ľudí v Partizánskom? No, dobrý deň, mládež. Som rada, že sme sa spolu stretli a tým pádom chcela by som vás podporiť, aby ste sa vzdelávali a aby táto spoločnosť spela k lepšiemu.